Vianoce na gymnáziu sa začali krásnym vianočným vystúpením, ktoré si pre nás pripravili Kvarta a Tercia. Divákom, ktorí na gymnázium zavítali, zahrali dve divadelné hry. Čarovný bubienok a Vianoce s čertmi a anielmi. To je akýsi čudný les. Stromy tu majú akoby ľudskú podobu. Peniaze! Keď si môžem vybrať, radšej... Žiadne vyberanie. Pravdu vravíš, žiadne vyberanie. Radšej peniaze, ibaže ja nejaké nemám. Žiadne nemám. Ruky hore, inak si synov smrti. Áno, ruky hore. Pravdu vravíš, ruky hore. Pred vianočným divadelným predstavením tak študenti opätovne nadviazali na divadelnú tradíciu, ktorá sa na gymnáziu zachováva už od čias jezuitov. Kedysi dávno sa v týchto priestoroch jezuiti venovali divadelníctvu a divadlu. Každoročne organizovali divadelné predstavenia, bola to ich tradícia. Na túto tradíciu sa snažia nadviazať aj naši terajší študenti a pod vedením našich pani učiteľiek aj tento rok natrénovali krásne divadlo, ktoré ste mali možnosť vidieť. Ako ste spokojné s výsledkom detí? No na to, že sme sa troška potrápili, si myslím, že to bolo parádne a decka to zvládli na jednotku. Nácvik bol niekedy naozaj veľmi ťažký, ale výsledok si myslím, že stál za to. Vítajte, neposlušné detská. Hádajte, kto sme. Áno, uhádzali ste, my sme čerti. A nie hociakí čerti. Ako sa ti hralo toto vystúpenie? Tak mne sa hralo veľmi dobre, najprv som mal trošku stres, ale už sa teším aj na zajtrajšie vystúpenie. Obe divadelné vystúpenia zožali veľký úspech aj medzi divákmi. Mne sa to veľmi páčilo, malo to veľmi príjemnú atmosféru. Páčilo sa mi, že to bolo vlastne celé humorné, aj jedno, aj druhé divadlo. A páčilo sa mi to poslanie, že by sme mali počas Vianoc byť na seba veľmi milí.